Mohla byť skupinka. No balls. Bude to z anime Ouran High School Host Club. Poznáš, Roman? Poznám. Celkom milé, celkom vtipné. Hej, tak veľmi potlesk pre skupinu No balls. Dovolte nám, aby sme sa vám predstavili. Sme Ouran High School Host Club, čiže hostiteľský klub Akadémie Ouran. Týmto vám chceme predstaviť náš klub. Gentlemani by sa od nás mohli niečo naučiť, aby zabavili tu prítomné dámy a našli si cestu do ich srdc. Dvojičky. Našu súkromnú akadémiu charakterizujú po prvé prestížne rodiny A po druhé, bohatstvo. a prosperujúci ľudia majú vo svojich rukách veľa času. Preto je náš hostiteľský klub o pekných mladých mužoch, ktorí majú čas dávať svoju pohostinnosť pekným mladým ženám, ktoré tiež majú čas A profitovať z nich. Prvý sa vám predstaví náš vedúci, Volajte ma král. náš král Tamaki. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Nie, stop. Sice je pravda, že moje telo je úplne bezchybné a dokonalé, ale nie som predsa krásny len zvonku, ale aj znútra. Som vinný z toho, že ma Boh stvoril takým dokonalým a kvôli tomu sa do mňa každá dáma hneď zaľúbi. Vlastne čokoľvek, čoho sa dotknem, hneď sa do mňa zaľúbi. Boh mi dal tieto dokonalé pery, ktoré nielen skoro vyzerajú, ale hovorím nimi aj veci z môjho krásneho vnútra. Je to také šťastie a taká úžasná náhoda, že som nádherný zvonku aj zvonku. Som si istý, že existuje nejaká pieseň, ktorá by ma vystihovala o mnoho lepšie. Tá pieseň ťa naozaj vystihuje o mnoho lepšie. A čo dámy priťahuje na nás? Tak to sme boli my. Myslím, že viac už vysvetľovať netreba. A teraz nasleduje Honey Senpai. Honey Senpai tu nie je. Ochorel. Ale niekto mu priniesol koláčiky. Zjedzme ich! Roll another. Takže Honey Senpai tu nie je. Nasleduje Kyoja. Naša prešibaná líška. A čo hovorí líška? Čo to bolo? Chyba v Matrixe. Kyoja, teraz si na rade ty. Jasné, Kyoja to tu má všetko pod palcom, na rozdiel od nášho kráľa. A teraz vám predstavujeme nášho divocha Moriho.
Toto je presne to, čo na ňom dámy priťahuje. Ale má iné kvality. A toto boli členovia nášho klubu. Nezabúdajte na podstatnú vec. Čo všetci sme? Gentlemani! Pato Fado Gentleman.